vám všetkým prítomným prajem. Milí priatelia, vážení hostia, dovoľte mi, aby som vás v mene miestneho obchodu Matice Slovenskej srdečne privítala na tomto krásnom viatočnom popoludní. Vždy, keď sa jeseň odieje do svojich najkrajších šiel, už niekoľko rokov sa stretávame tu v areáli základnej školy v jedálni školskej. A chceme sa pochváliť trošku svojim kulinárskym umením.